Podnosť. Čo pani, kde mi povedzte niečo konkrétnejšie? Čo vám prekáža na tom, čo sa deje vo vnútri? Respektíve. Prekáža na tom, čo sa deje vo vnútri, prekáža mi na to, že je veľmi pohrdané s rokovacím poriadkom. Teraz sa poviem, akože nemôžem povedať takto paragrafmi, ale dvojaký meter pre vládnu stranu a dvojaký meter pre opozíciu. Nech si vládna strana myslí, čo chce, ale jednoducho na jednej strane si vyžaduje pozornosť, na druhej strane, keď už jej ide o kožu a keby bolo treba, aby teda presadzovala svoje myšlienky, tak už na to kašla. Tak už sa zdekuje a to je všetko. Čo k tomu k tomuto každá sviečka je nejaká nádej a zastupujeme to viac menej každý nejakú časť Slovenska a slášamu Slovensku. Dobre, díky. Smiem sa opýtať ešte niečo? Kedy sa bude toto vysielať? Nikdy. To je veľa materiálu. Ako to bude rozhodná? Ale tak to je, že potrebujete veľa materiálu. Čo vám to vyhovuje? Potrebujete veľa materiálu jednoducho, tak to je veľa práce. Tiež ste jedni z tých, ktorí sú iba zapravili. Vy ste vedeli, čo je problém? Mapujeme to, čo sa deje, nie? Potrebujete nejaké kšovy? Nejaké pozadie nejaké? A máte ten pocit? Prosím. Ako, skúste mi povedať z konkrétnej reportáže, ktorú sme vysielali za posledné dni, že s čím máte pocit, že by sme toto používali ako ja kšovy? Ja už nepozerám vôbec Markízu. No vidíte. Aj správy. Tak to sa ťažko argumentuje potom. Viete, lebo môžete obviniť kohokoľvek, čohokoľvek, len nemáte žiaden argument. Môžem k tomu niečo povedať? No jasné. Ja sa viem cítiť do vašej kože a vyverím tomu, že sa vidíte v cítiť aj do našej kože. No jasné. A jednoducho ľudí naozaj často irituje to, že médiá nevidia to, čo by chceli vidieť. Povedzte mi konkrétnu situáciu, a v ktorej máte pocit, že sa niečo neobjavilo, čo podľa vášho názoru sa malo objaviť. Ja si myslím napríklad, čo bolo 9. marca to bolo, keď bol zásah polície pred Národnou radou. Ja som konkrétne osobne tam bol a jednoducho 2012, 9.3. Vtedy to bolo jednoducho v médiách odprezentované absolútne z môjho pohľadu, ale ja mám subjektívny pohľad, ja sa môžem miliť samozrejme, aj keď teda bol som tam, sedel som na zemi a zobrali ma aj policajti, našťastie teda ma neudreli a sám som bývalý policajt, takže aj som vedel, že čo mám robiť, aby ma neudreli, aj tak boli trošku agresívnejší, ale jednoducho v médiách vôbec nebolo odprezentované to, čo z môjho pohľadu odprezentované malo byť. Mm-hmm. To bolo jednoducho... Priznám sa, že toto si ako marec 2012 si to nepamätám. Dalo by sa o tom diskutovať, hej. A jednoducho... Boli, je to možné, to je jedno. Viete zhruba si spočítať, že koľko reportáži vysiela. Jasné. Viete si presne, že koľko si ja môžem asi pamätať pred 1,5 roka? A jednoducho... Môžeme sa baviť o tom, čo sa deje v posledných... Ani minister vnútra sa na to nepamätá. Že ľudia reagujú niekedy už automaticky nie príliš priateľsky na médiá. Ja osobne... Ja osobne s vami problém nemám, pretože ja zase... si uvedomujem to, že takisto ako vy ste človek, takisto ja som človek, ja som všetko ľudia. A takisto jednoducho každý, naozaj dneska to povedal pán Figel, že každý robí, čo vie. Niekedy možno neurobí najšťastnejšiu vec, ale zase na druhej strane niekedy urobí úžasnú vec. A podľa mňa vy máte tú moc, vy máte tú možnosť. Okay. Každý je kritizovateľný, ja to beriem. Ovplyvniť verejnú mienku. Zas je pravda, že mali by ste informovať, nie zaujať stanoviska. Ale... Ja mám problém, my sme sa už párkrát rozprávali a vy ste mi vždy dali obrovský veľa globálnych obvinení, ale nikdy sme sa nebavili o tom. No, ja sa chcem opýtať, môžem sa vás... No, ja to bolo veľa obvinení, koľkokrát ste... Chcem sa baviť o konkrétnych veciach a hovorím, každý je kritizovateľný. Nie, médiá, celé sú zlé. Koľkokrát ste natočili... Vlastne, ale bavili sme sa o tom v tomto kontexte, keď bola to Occupy GP.
zlé. Možno tam chýba určitá objektivita, pretože je vypočítala iba jedna strana. A my sme sa jedenkrát stretli. To je váš pohľad. Ale však nech sa páči, keď máte pocit, že to viete robiť lepšie. Ja to poďte do toho. Čiže ja niečo opýtať nenapadlo, ale my sa považujete za občana. Áno. Ste jedným z nás a ste spokojní s týmto systémom? Ale tak to akože celý systém ideme teraz rozhodať, to je trošku široká téma. Prečo sa nikdy neodvysiela žiadna reportáž, ktorá by vyzvala ľudí v nejakej aktivite? Presne, to je manipulovanie ľudí. Či nikdy v živote nebola odvysielaná absolútne žiadna reportáž, ktorá by vyzvala... Ako by ste si to predstavovali? Čo je to, že výzva? Výzva ľudí, aby... Neviem, napríklad, vy ste teraz boli tu. Natočili ste nás a čo keby ste spravili reportáž na tému, že aha, pozrite sa, áno, ľudia prišli pred parlament, ale pozrite sa iba, koľko ich tu je, že ľudia proste poďte, že ľudia áno, majú, chcú proste niečo zmeniť, chcú sem prísť a proste ukázať ľuďom. A čo keby bola reportáž, ktorý by vyzvala ľudí, prečo máte pocit, že sme tu teraz... Ako priebežne točím ľudí vo vnútri. Ja sa spýtam inakšie. Ale prečo ja vlastne, ja sa teraz fakt s vami bavím, že čo keby sa spravila takáto reportáž? No dobre, ale my nemôžeme... Ľudí je málo, že ľudia príďte von a pridajte sa. My nemôžeme robiť reportáže o niečom, čo je... Čo nie je. Nie je dostatočne zaujímavé a nie je, viete. Čiže my tu nie sme a to není zaujímavé, že tu sme. My sme spravodajstvo a máme mapovať to, čo sa deje. Čiže my máme mapovať to, čo sa deje. A deje sa to, že sem výnimočne prišlo pár desiatok ľudí, čo je pomerne výnimočné na ten parlament, lebo sa to nikdy nedialo. Väčšinou chodili možno odborári, 20, a teraz sem prišlo pár desiatok viac, ešte sedia aj v kinosále. Je to zaujímavé a to je jedna z čriepok, ktorá sa deje v rámci SPP. Môžem sa spýtať jednu vec? Môj spravodajský pohľad na to. Môžete vy ako spravodajca odvysielať to, čo chcete vy, alebo musíte... Jednoducho predložíte nejaký spracovaný materiál, nejakú reportáž a je vám vždy umožnené, že to môžete naozaj odvysielať? Tak chcete, či to prechádza cenzúrou jednoducho? Máte cenzúru? Skúste mi predstaviť, ako si to predstavujete, viete? My máme šéfredaktora, máme šéfa spravodajstva, diskutujeme o tom, bavíme sa o tom, že čo áno, čo nie, lebo ja mám iný pohľad, ako možno... Čiže je tak, že vedenie povie, že toto, no počkaj, toto nie, toto sa nemôže... Rozhodne to, že vy ste tu boli. Nie, ja som neupozorila nikto... na toto. Počkajte, ja vám len vysvetľujem, lebo vždy sa nemá zmysel sa baviť všeobecne, fakt o konkrétnych veciach. To, že vy ste tu, to, že vy ste tu boli, nikto nebude blokovať v nejakom spravodajstve, to je smiešne. Prečo by to robil? Lebo chce čo? Nejak ochrániť globálny kapitalizmus? Čo je to za blbosť? Niekto tam hore chce možno peniaze, aby mohol robiť ďalšie reportáže. A keď sa bavím o nejakých konkrétnych veciach. Ľudia nemusíte 10 vyprávať. O túto vec. Robili by ste toto, kebyže to robíte, máte robiť zadarmo? Čo by ste robili, kebyže nemáte peniaze za tú robotu? Robili by ste tieto reportáže, robili by ste toto všetko, zaujímalo by vás to? Predstavte si, že peniaze neexistujú, nemajú hodnotu. Tak to je veľmi ťažká otázka. Jediná odmena by bola informovanie ľudí. Pozri sa do seba, že aký by to bolo, keby... Neviem, a vy robíte zadarmo? Není to iba ego? Že by som mala plat za toto? Alebo je no počkajte, ako však, ja som teraz v práci, viete. No, dobre, vy ste v práci, momentálne. Ale však práve o to ide. Jednoducho, ja tiež, keď som v práci, idem do práce, tak to poviem. Nechala som prácu proste jednoducho takú, ktorá by vyhovovala každému, ktorý je v tomto klasickom systéme, hej, že neviem, vysoká škola, hej, ten klasické poradie, prachy a tak. Ale nechala som túto robotu na úkor, no proste preto, aby som jednoducho sa mi nelúbil celý tento systém, o čo tu nám ide. Proste, keď si uvedomíte to, predstavte si, jednoduchá otázka, predstavte si, kebyže peniaze nemajú hodnotu. Iba na sekundu si to predstavte. To je jednoduchá otázka. Skúste iba na sekundu, jak ja neviem, keď spíte, máte sen a tam vás, neviem, vidíte niekoho, nášho kamaráta, ktorý má hlavu koňa. Je vám to normálne? Skúste si to na sekundu predstaviť. O čom by bol život? Iba na sekundu si predstavte. Nie celkom rozumiem načelu tej debaty. Čo by vás bavilo? Čo by ste robili, keby peniaze nemali hodnotu? To je tá podstata. Áno. Predstavte si to, že peniaze neexistujú.
každého niečo baví, neviem, niekoho baví. No mňa baví to, čo robím, preto to robím. No ale tie žiadosti robili by si to aj zadarmo? No, keby som sa musel nejakým spôsobom iným živiť, no tak neviem, čo by som si robil to, čo robím. Bavíme sa o to, dajme tomu, že na chvíľku si predstavme, že peniaz neexistuje, existuje barterový obchod. Hej, ja vám dám paradajky za no to, dobre, že vy mi uplatíte. Dobre, keď budem musieť okopávať zemiaky, aby som sa uživil, no tak asi nebudem popri tom behať robiť, od rána do večera a robiť spravodajstvo. No, a veď si už povedal, že ho to baví, tak ešte čo tam je, aká otázka. Ja už si povedal, že vás to baví. No, ale ja neviem, či by ma to natoľko bavilo, že by som to robil zadarmo a nemal by som čo jesť. To neviem, to vám neviem odpovedať. Však to je v poriadku. A ešte ďalšie dva kamaráti sú na ceste, ktorí sú takisto bez práce, v Bratislave bez práce. Keď ste vravili, že robíte len také veci, ktoré majú zmysel, tak nevidím. Už keď sme povedal. No, že ktoré sú zaujímavé podľa vás. Podľa vášho subjektívneho hľadiska. Toto som fakt nepovedal teraz. No, ale v pohode, však počúvam otázky. No ale musíte to vyberať, predsa nie. Tak by ma zaujímalo, napríklad boli dva protesty proti vojne v Sýrii. Bolo tam okolo 300 ľudí. Žiadne médiá tam neboli. Prečo? Prečo ste tam neboli ako mladí? Nie, nie to zaujímavé, že boli tam sýrski občania, ktorí žijú už tu. Boli tam rôzne organizácie, rôzne ľudia. Toto je jeden veľký problém, že Slovákov vo väčšine situácia v zahraničí skoro vôbec nezaujíma. Ale vy tam vypuknutie tretej svetovej vojny, ja nehovorím, že je to nepodstatné. To je, ale vy si povedali, že vy vyberáte vlastne tie témy. Počkajte, aby sme sa pochopili. Ako... Nie, že toto je dôležitá vec. Vy máte na to poukázať. Nie, že ľudia nemajú záujem, vy im to máte poukázať tú tému. Vzbudiť ich záujem. Ale vlastne... No, toto naozaj môžete hovoriť pri verejnoprávnej televízii, ktorá je platená z nás, koncesionárov. Toto môžete tvrdiť. Ako, predsa len, všetky médiá, ktoré žijú z reklamy, tak nerobia len celospoločensky dôležité témy. To proste, bohužiaľ, tie médiá robia to, čo ľudí zaujíma. Áno, ale prídem ako vy viete, čo ľudí zaujíma? Tak proste zistili, že... Ale ako môžete pozerať sledovanosti, keď to tam nedáte, tak ako viete, že by ste nepozerali? Tisíce reportáží, na ktorých sa dá sledovať sledovanosť, tak to ukazujú. Verte tomu, že to je dosť sofistikovaný systém. Nevadí, to je teraz výzva k tomu, že áno, dalo by sa cez médiá, ak by ste chceli vyzvať ľudí k tomu, aby sa k nám napríklad pridali. Veľa ľudí si povie, že a na čo tam pôjdem, že však nič sa tým nezmení. Ale keby... Práve preto, že toto ľudia teraz hovoria, fakt bez urážky. Proste musíte mať nejakú legitimitu. Tak ako politické strany, ktoré niekto založí, tak okamžite si ich všetky médiá nevšímajú. Viete, je zaujímavé to, že do parlamentu prišlo niekoľko desiatok ľudí. Ale to neznamená, že tých niekoľko desiatok ľudí má právo teraz šíriť nejaké svoje myšlienky, treba trojminútové reportáži. Ale môžu. No nie, že môže. Hovorím, nejaká legitimita to musí byť. Tak isto ako pri politických stranách, tak je to aj pri hnutiach. Myslíte si, že ľudí z gorily by niekto počúval, pokiaľ by nešlo 8000 ľudí na námeste? No veď to je to. Bez toho by ich nikto nepočúval. Veď to je to, ale keby sa jednou ustršovala ľudí, teda v telku pozerali. Ja to teda pozerám, vtedy som televízia noviny pozerala, už nepozerám. Práve preto, že jednoducho tam sú proste reportáže, ktoré sú o ničom. Ja sa nepotrebujem pozerať na to, že kde niekto toho a tamtoho prepadol, alebo že ja neviem, taký a taký politik mal na večeru to a to. Toto je základný problém ľudí, ktorí majú pocit, že by mali byť v médiách, ale nebudú tie médiá čítať, lebo sa im zdajú povrchné, nezaujímavé, nepodstatné, to, čo sa tam šíri. A zároveň sa tam chcú dostať. A to je dosť zlý paradox. Lebo keď ich nepoznajú, nerozumejú tomu systému, tak sa do nej ani nedostanú. Čiže a treba sa rozhodnúť. Budú sa o tom, že sa deje niečo z SPP, dozvedeli odkiaľ? Ja napríklad, ja tu nesom to skôr respondať, ja som už teraz hovorila, ja som tu presne kvôli tomu, že chcem proste vyjadriť nesúhlas akože so systémom všeobecne. Nie som tu za žiadne, keď sa niekto opýta, čo tá kauza, mne to je jedno, nech si tam oni riešia nejaké svoje kauzy, tam si peňažky, naše peňažky nie si prelievajú jeden cez druhého. Mne to vadí ako nie konkrétny prípad, ale ako všeobecne. A ako ste sa dozvedeli, že dnes tu je tá schôdza? Že sa môžete prísť a niekto tu možno vás uvidí? Rádio, napríklad v práci nám stále vyhráva rádio.
plus na sociálnych sieťach a tak máme jednotlivé takýto títo ľudia, čo takto rozmýšľajú, proste máme na seba kontakty, vidíme sa jeden navzájom jeden druhého a tým pádom, keď niekto niečo povie, že ideme tam a tam, tak sa pridáme. Nie som tu za žiadnu organizáciu, ani hnutie. A ľudia sledujú médiá a dávajú vám vedieť, kedy to za niečo stojí. Že iní ľudia vám filtrujú ešte z médií to, čo stojí za to a potom podľa toho sa rozhodnete, že niečo vás štve a niečo nie. Nie, že filtrujú, ako pozrite sa, ja napriek tomu, že televízne noviny nepozerám, tak si myslím, že neujde, nikomu neujde to, napríklad proste, čo sa dialo, ale pretože ako hovorím, je to proste v rádiu, je to všade. Odkiaľ sa tam objavujú tie videá na internete, tie sú odkiaľ. Ktoré videá? Ktoré sa šíria tými sociálnymi sieťami. Kto ich točí? Napríklad videa točí úplne nezávislí ľudia. Ale nie tie, ktoré vzburcujú ľudí, aby sem prišli. Ale áno, teraz tu boli, oni tu už síce nie sú, ale boli tu teraz dvaja páni alebo chlapci, alebo ja to mám nazve. Prišli sem, natočili video a išli to domov postrieť. Závisia to zajtra, alebo neviem, kedy im to na internet a proste ľudia, ktorých to zaujíma, ktorí majú kontakty na iných takýchto ľudí, tak sa im vlastne k tomu dostane. Dobre, však jednotlivé ja prípady môžu byť rozdelené. Ja robím to, že tie desiatky ľudí, čo sú tu, tak sú tu kvôli tomu, že si to pozerali v telke, že si to pozerali na Smečku, že to počuli treba z nejakom rádiu. Čo sú médiá? Dostali to v tých médiách. Mne napríklad zavolala kamarátka, že sem ide a príď sem. Dobre, ale to určite nebude prípad tých všetkých ľudí. Tých naštvalo to, čo sa tu včera dialo. Preto vás je tu 15, lebo informujú, áno, informujú. Nie každá kamarátka pozerá to video, hej? Ale že médiá informujú, nie sú médiá čisto urobené názvy, televízne noviny Markízy začínajú takým spôsobom, proste pozerávala som televízne noviny Markízy. Prvá správa, ktorá bola odvysielaná v hlavnom spravodajstve, bola vražda. Že niekoho zavraždili. To zaujíma všetkých. To je čo? Aký to má zmysel? Scenár konečného spravodajstva. A to je to potrebné, aby to bola pozrite, prvá správa? Keď chcete verejnú prospešnú organizáciu, tak ho musíte založiť, musíte také, si zohnať financie na to, aby ste to vedeli šíriť. Také šírenie negativity. Negativity, proste smrť, vražda. To nemá cieľ médií. Šíriť strach v ľuďoch, aby ľudia boli ľahšie manipulovateľné, aby ostávali doma, ježiť násilne, nezabitie. Zasa už dostávame do super mega globálnych tém, ktoré fakt nie som schopný vyriešiť takto tuto. Dobre, čo tam je také pozitívne? Modré z neba? No dobre, tak to už fakt nemá zmysel. Farma, hej. Môžem začať seriály rozoberať a tam sa nikde nedostaneme. Ale urobím si jednoducho svoju vlastnú realitu, niekde tunak, že panelak a idem. Dobre, a to každý si urobí svoj názor, každý si vybral, čo chcel. To je na každom zvlášť. Ale dajme tomu David Icke, alebo tejto veci, alebo proste prečo nedáte v médiách niečo o tom, že proste nejaké manipulácie spoločnosti, alebo o tom? Lebo to hovoríte vy, že je to legitimné. Musíte mať legitimné zákony, na základe toho, aký majú volebný výsledok. Ale vidíte, lebo ich niekto prišiel, bol ochotný teda v sobotu prísť a odvoliť. Legitimní a čo robia? Niekto vy hovoríte, že nie je legitimný, a tí ľudia, čo nie sú legitimní, tak sú veď my o nich informujeme o tých ľudí. Počte ľudí, ktorí ich podporujú. Áno, ja to hovorím, oni majú... Nehovorím dobrý, zlý, hovorím legitimný. Oni majú tú legitimitu a proste robia to, čo robia. Niekto tú legitimitu nemá a robí to, čo robí. No hej, ale tá legitimita je tým posudzovateľom toho, či si to všímať alebo nie. Žiaľ, ako je to tak, pokiaľ to ľudí nezaujíma, tak sa to nezaujíma. Ja ešte poviem jednu vec, že áno, že vďaka televíznym novinám sa napríklad ľudia dozvedia, že áno, niečo sa tu v parlamente koná, že ide sa odvolávať Fico a teda. To sa síce povie v správach, hej? Čiže vďaka tomu sa tu ľudia dozvedia, že tu niečo také je, ale už sa nepovie, že napríklad sa tu bude organizovať aj nejaké proste zhromaždenie. Nehovorím, že vyzvať ľudí, že príďte, ale proste povedať, áno, ide sa odvolať Fico a zároveň sa tu organizuje zhromaždenie normálnych občanov. A to bola spontánna. Napriek tomu, že vy to považujete za nepodstatné, ono totiž trošku podstatnejšie. Ja naozaj som rád, že sme si mohli natočiť, že sú tu ľudia, ktorí sem prišli. Na druhej strane to, čo padá tam vo vnútri, sú argumenty o desiatkách miliónov eur, ktoré môžeme a nemusíme zaplatiť. A sorry,
ja to vidím ako podstatnejšie. Áno, okay. To je pravda. Ty už ideš? Idem. A čo sa deje? Ďakujeme, že si s nami pokecali. Díky. A aj rozmýšľajte nad tým, čo sme vám na tou myšlienkou, čo keby neboli peniaze.